Od roku 1989 žijeme v demokratickej spoločnosti. Jej zrod však sprevádzali aj pôrodné bolesti šokujúceho nárastu kriminality, kde tie najhoršie kapitoly písali predstavitelia novodobej mafie. Oslabenie základných funkcií štátu po nežnej revolúcii 1989 dalo šancu práve týmto kriminálnym živlom. Do úradu nastupuje nový prezident a s demokraciou prináša do spoločnosti aj jej odvrátenú stranu, ktorú, i keď určite nechtiac, pomohol odštartovať zásadným vyhlásením vo svojom prvom novoročnom prejave. V naší zemi je mnoho vězňů, kteří se sice vážně provinili a jsou za to potrestáni, kteří však museli projít navzdory dobré vůli některých vyšetřovatelů, soudců a především advokátů pokleslou justicí. S ohledem na tuto skutečnost jsem se rozhodl vyhlásit poměrně širokou amnestii. Veřejnost pak žádám, aby se propuštěných vězňů nebála. Na základe amnestie vyšli z väzníc na slobodu mnohí budúci zakladatelia novodobého organizovaného zločinu. Je pravdou, že po roku 1990 nastala taká určitá anarchia v spoločnosti. V tom zmysle, že spoločnosť nebola pripravená, to znamená orgány štátu, výkonné orgány, mocenské orgány štátu na túto novú situáciu. Nebola pripravená náležitá legislatíva. A množstvo ľudí, ktorí prišli z väznic, väznice sú inak nazývané aj Vysokou školou zločinu, boli pripravené pustiť sa do úvodzovkách podnikania s trestnou činnosťou. V roku 1989 bolo na Slovensku registrovaných 46 000 trestných činov. Do roku 1993 ich počet vzrástol na vyše 146 000 ročne, čiže viac ako trojnásobne. V každom prípade toto bol impuls, toto bolo prostredie, toto bola atmosféra, ktorá vytvárala veľmi dobré podmienky pre vznik nových fóriem kriminality, nových kvalitatívnych fóriem kriminality, medzi iným aj organizovanej kriminality alebo organizovaného zločinu. Nesúhlas s odvolaním Vladimíra Mečiara vyjadrili dnes aj na okresných mítingoch vo viacerých mestách na Slovensku. Pán Kňažko, ako sa pozerá platforma VPN-ZDS na odvolanie premiéra Mečiara? Skôr by som si dovolil povedať niekoľko poznámok, ktoré si vysvetľujú ako môj vlastný názor. Keď si analyzujeme situáciu, čo sa vlastne stalo a prečo sa stalo a snažíme sa pomenovať tieto javy pravým menom, nemôžem sa vyhnúť tomu, že síce bola skúmaná funkčnosť jednotlivých rezortov a funkčnosť vlády, ale bola skúmaná iba predsedníctvom Slovenskej národnej rady, ktoré má zloženie také, aké má, to znamená tzv. Koaličné, ktoré predstavuje istým spôsobom mocenský orgán. Je málo takých parlamentov, kde predsedníctvo neodráža skutočné zastúpenie hlasov v parlamente. Toto predsedníctvo nerešpektovalo fakty, nerešpektovalo argumenty, ale vynieslo politický rozsudok, politickú popravu nad premiérom a niekoľkými ministrami. Nerešpektovalo uzávery v prípade rezortu Ministerstva medzinárodných vzťahov, uzávery Federálneho ministerstva zahraničných vecí, zahraničného výboru, neocenilo alebo neakceptovalo pozitívne výsledky za tých 7 mesiacov našej práce. Zjednodušilo si to dokonca tak, že programové vyhlásenie vlády nebolo prejednávané ani v pléne, ani vo výboroch a vlastne za chrbtom všetkých, za chrbtom občanov, za chrbtom voličov sa odohrala istá manipulácia, alebo nebojím sa to povedať, bol to vlastne podvod. A ja si myslím, že predsedníctvo by sa malo zodpovedať z tohto postupu, i keď možno majú pravdu, že sú istý mechanický, teda demokratický
mechanizmus bol dodržaný, ale hovoríme o obsahu toho. Hovoríme, čo všetko je možné v rámci demokratických mechanizmov urobiť a čo ide až tak ďaleko, že to už nemá s demokraciou takmer nič spoločné. Toto je dnešná zostava. Miroslav Čiž zo Smeru. Pekný deň vám želám. Príjemné poludne. Peter Kresák, ústavný právnik a poslanec za stranu Most Hit. Vítajte, pekný deň. Ďakujem, pekný deň. Martin Poliačík zo strany Sloboda a Solidarita. Pekný deň aj vám. Pekný deň prajem. Napokon Jan Budaj, predseda strany Zmena z dola, ale poslanec klubu Obyčajní ľudia, nezávislé osobnosti. Pekný deň aj vám. Dobrý deň. Čo sa zmenilo, páni? Čo sa zmenilo teraz, pán Budaj? Stretli sme sa tu naposledy v októbri. Cítite, že V januári a februári vznikali občianske iniciatívy, spomínaná iniciatíva právnikov. Tá občianska iniciatíva má dneska 60 000 signatárov a je to jedna veľká vlna verejného záujmu. Veľmi tomu praje zhoda okolností, lebo práve bola premiéra filmu. Ten film láme všetky rekordy návštevnosti a prieskumy verejnej mienky rozumným politikom jednoznačne signalizujú, že keď všetci sa zhodneme, že je to amorálne, časť koalície hlasuje za návrh. Ešte vetu poďakovať aj občanom, ktorí tento raz akoby naznačovali, že prichádza nejaká slovenská jar, že tento raz už nebudú spokojní so zametením pod koberec. A to je kľúč k celému chovaniu politikov. Ale áno, pán redaktor, no tak takto. Pozorovateľom politického života je známe, že jeden z prvých politikov, teda, ktorý odsúdil v 98. roku zásadným spôsobom amnestiu na konania osôb, ktoré zavliekli Michala Kováča do zahraničia, bol Robert Fico. Náš názor, že ide o politický suterén, sme povedali v čase vzniku Smeru a odtedy je náš názor konzistentný. Rovnako je konzistentný s tým, že inštitúcia materiálneho právneho štátu neumožňuje v danej dobe vstupovať do amnestii, ktoré je normatívnym právnym aktom výkonnej moci a kde založená právomoc vydávať amnestie je založená ústavou. Že teda nie je možné rušiť tieto amnestie. Vladimír Mečiar vzbudil svojim vystúpením v teátri mnoho reakcií. Som veľmi rád, že v štúdiu televízie Teatry, tak ako som spomínal, môžem privítať na slovo vzatých odborníkov, s ktorými si v úvodnej časti dnešnej relácie prejdeme tie odborné otázky, ktoré súvisia s tzv. Amnestiami Vladimíra Mečiara. Som veľmi rád a podľa veku sa to tak patrí, že môžem privítať pána Michala Vaľa ako prvého. Dobrý deň. Dobrý deň. Pána Miroslava Číža. Dobrý deň. Dobrý deň. Pána Vozára. Dobrý deň. Prajem. Rovnako ako Mariana Gibu. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Vladimír Mečiar v našej diskusii, ktorá sa uskutočnila 7.3. Na čo potrebujete ústavný zákon, keď máte ústavu? Potrebujete ho na to, že ústava nedovoluje Národnej rade vstúpiť do kompetencie výkonnej moci v tejto oblasti. Tak preto si chcete a hľadáte berličku, že by ste použili zákon ústavný, ktorý by bol ale v rozpore s ústavou. Ďalej je tu kompetencia brzd a vzájomných pák medzi vládou a parlamentom. Títo zástancovia toho zrušenia amnestii hovoria, že parlament môže zrušiť individuálne rozhodnutia vlády zákonom, ktorý je určený na veci toho istého druhu, ale neurčitého počtu. Dobre, pripustme teraz, že budúce voľby teoreticky vyhrá terajší opozičný poslanec, povedzme, za ľudovú stranu. A ten využije tento precedens a zruší rozhodnutia ktorejkoľvek vlády 20 rokov naspäť, lebo to neplatí. Ďalej je tu ďalšia vec, že každý skutok, ktorý je skutkom nebezpečným pre spoločnosť, podlieha nejakým zákonitostiam vývoja. A hodnotí sa, skutok je nebezpečný pre spoločnosť a jeho nebezpečenstvo zaniká. Za prvé časom a je odvtedy 20 rokov, čiže už tam zanikajú aj vraždy, nie len toto. Za druhé rozhodnutím príslušného orgánu, a rozhodnutie príslušného orgánu bolo vydané. Ústavný súd Slovenskej republiky povedal, že je nezrušiteľné. A za tretie je také pravidlo, ktoré vy nemusíte, pán Bugár, vedieť pri tom, že koľko ste v Národnej rade, že ak zákon, ktorý dáva
výhodu zániku trestnosti bude nahradený zákonom, ktorý ho obnovuje. Pre postup orgánov činných v trestnom konaní platí ten prvý postup. Ak už raz bol ten zákon o tej nižšej spoločenskej nebezpečnosti prijatý, tak už nemožno ho nahradiť novým zákonom. Toľko Vladimír Mečiar, ktorý sedel na tomto mieste v útorok v relácii Téma dňa. Páni určite nebudú mať nič proti, ak prvé slovo udelím pánovi Miroslavovi Čížovi, ktorý nás dnes musí opustiť trocha skôr kvôli iným pracovným povinnostiam. Pán Číž, ako sa dívate v súvislosti s návrhom na zrušenie tzv. Mečiarových amnestí na základnú otázku alebo otázku základnej deľby moci v štáte? Môže Národná rada zasiahnuť do kompetencií, ktoré má výsostne len prezident? No tak podľa názoru práve, že nemôže, viac menej. Samozrejme, neurčitá možnosť prípadov, ktoré by prichádzali do úvahy, sú rôzne, ale v danom prípade, povedzme si takto, amnestia je normatívny právny akt vydávaný orgánom výkonnej moci. A zmocnenie na vykonávanie tejto funkcie je jednoznačne dané ústavou. Čiže potom nastáva otázka tzv. Toho jadra ústavy a ústavného zákona. Do akej miery môže vstupovať ústavný zákon do ústavou stanovenej deľby moci. Samozrejme, ak si pozriete tú sféru tých tzv. Nadpozitívnych práv, ktoré v danom prípade umožňujú, teda pri prípade konflikte práva, právneho štátu a spravodlivosti hľadať nejaké mäkšie oprávnenia na opravu takéhoto stavu, tak v danom prípade to výrazne sťažuje. No a hlavne ten základný princíp, ktorý tu je, to je principiálne narušenie principiálneho nástroja ústavného štátu, a to je funkcie právnej istoty, ktorá je jeden z najdôležitejších funkcií práva, a logicky z funkcie právnej istoty vyplýva aj zákaz retroaktivity ako mimoriadne chránená zásada práva. No tak toto je konflikt, ktorý tu sledujeme, a my hovoríme, že v danom prípade ide o výkon štátnej moci, ktorý sme odsúdili dnes už aj uznesením parlamentu, ktorý je nemorálny a nepatrí do portfólia štátneho orgánu, ale v danom prípade zvlášť to, že vytvoríme precedentuálne možnosti pre prelomenie princípu retroaktivity týmto spôsobom v danej veci, a budeme zrejme hovoriť ešte hĺbšie o tom, že aká je intenzita porušenia práva v danom prípade a tak ďalej, a za akých podmienok sa už stalo vo svete, že bola táto funkcia právnej istoty demonštratívne porušená, ale demonštratívne. Vždy sa zdôrazňovala jednorazovosť takéto aktivity, preto aby sa napravili krivdy, ale treba pripomenúť, že prvýkrát sa to stalo po druhej svetovej vojne, keď vznikol tzv. Norimberský alebo Tokijský tribunál. Boli tzv. Havlové amnestie, ktoré vzbudili obrovský rozpor, kde masívne bol prepustený celý rad vrahov, ktorí následne páchali celý rad hrdelných činov, vražd a podobne s dôsledkami. Bol obrovský odpor verejnosti voči týmto amnestiám, čiže viem si predstaviť, že dneska teda časť ľudí, ktorí má iný názor politický, ako máte vy, si bude myslieť, že teda zorganizujeme petíciu na zrušenie Havlových amnestií a začneme ich rušiť. Ďalší príklad v Českej republike, keď sme už teda pri tom, pán kolega, boli amnestie, ktoré urobil pri odchode zo svojej funkcie pán prezident Klaus. Na základe jeho amnestie oslobodili celý rad veľmi vážnych defraudátov z obdobia českej privatizácie, kde to vzbudilo obrovský odpor českej spoločnosti. Sledoval som právnu diskusiu veľmi podrobne na túto tému a nikoho nenapadlo, že možno zrušiť amnestiu. Jeden z prostriedkov, ktorý sa chystal pán kolega, bol ten, že teda sa pripraví ústavná žaloba na prezidenta pre vlastizradu. Pán Giba, ako vy vnímate tú základnú otázku, ktorú som položil, čo sa týka rozdelenia moci medzi teda výkonnú, zákonodárnu a súdnu v našom štáte? Môže zákonodárna spôsobom, akým sa teraz navrhuje, zasiahnuť do výkonnej moci? Nehnevajte sa, že vás opravím, ale tu nejde o zásah zákonodárnej moci, ale o zásah moci ústavodárnej. Jednoducho v štáte existuje jedna moc ústavodárna, tá je najvyššia, ktorá určuje pravidlá, ktorá zriaďuje všetky ostatné moci, ktorá patrí občanom. V podmienkach nášho ústavného systému ju nemôžu vykonať priamo, lebo jednoducho referendum je nastavené tak, že ústavný zákon sa v ňom priamo prijať nedá. Túto ústavodárnu moc vykonáva Národná rada ústavným zákonom. Potom existujú tri moci, ktoré sú tejto ústavnej moci ústavodárnej podriadené, a to moc zákonodárna, výkonná a súdna. Čiže keď Národná rada prijíma zákon, bežný zákon,
tak je viazaná ústavou, ale súčasne tá istá Národná rada je oprávnená ústavu tvoriť, veď ona ju prijala, ona ju môže zmeniť, ona zriadila ústavný súd, aj ďalšie orgány. A tá otázka, ktorá v odbornej rovine by sa mala viesť, je práve o tom, že či my chceme tu zaviesť nejakú hierarchiu medzi ústavou a ústavnými zákonmi. Lebo ústavný zákon a zákon je veľký rozdiel. My máme jednokomorový parlament. V štátoch, kde je dvojkomorový, tak je prípustné, že zákonodárnu moc vykonáva dolná komora a povedzme tá ústavodárna je vykonávaná spoločne oboma. U nás áno, pretože čítam článok 72, Národná rada Slovenskej republiky je jediným ústavodárnym a zákonodárnym orgánom Slovenskej republiky. To znamená, je rozdiel medzi ústavodárnou a zákonodárnou mocou. A je pravda, a to je veľmi dôležitá súčasť debaty, že v roku 2006 Národná rada najskôr vo forme bežného zákona zriadila výbor na preskúmavanie rozhodnutí NBÚ, o ktorom ústavný súd povedal, že je protiústavný. V zápätí Národná rada dala formu ústavného zákona, čím ho v podstate urobila súčasťou nášho ústavného poriadku a ten výbor dodnes funguje. Čiže boli desiatky odborných článkov, ktorými sa toto kritizovalo, to je pravda, mnohí to kritizujú, ale možný uhol pohľadu je aj taký, že jednoducho ústavodárna moc je tá, ktorá určuje pravidlá, a že v podstate tým, že dala šat ústavného zákona tomu, čo vo forme bežného zákona bolo protiústavné, tak vlastne ho povýšila na súčasť ústavy. Platí v tomto prípade pravidlo, že stvoriteľ nemôže nikdy byť podriadený svojmu stvoreniu? No, určite to platí, len ten stvoriteľ musí byť tiež nejakým spôsobom integrálny. Ten stvoriteľ nemôže sám byť vnútorne rozporný. To znamená, súhlasím s tým, čo povedal pán docent Giba, že ústavodárne zhromaždenie je nad ostatnými mocami, ale takisto existuje akési jadro, akási podstata ústavy a nemôže ani ústavodárca urobiť z ústavy trhací kalendár. Že sú tam určité princípy zakotvené, ale on príjme ústavné zákony jednotlivé, ktoré budú riešiť jednotlivú vec a bude to v rozpore s jadrom ústavy. A ja si myslím, že treba tento problém chápať v dvoch rovinách. V rovine, nazveme ju teoretickej, to je tá, o ktorej rozprávame momentálne, či teda je možné amnestie zrušiť a ak áno, kto ich môže zrušiť a za akých podmienok, ale aj v rovine praktickej, či zrušenie amnestií je potrebné na to, aby sa vyšetrili závažné trestné činy, predovšetkým teda vražda Remiáša. A tu chcem povedať, že amnestie Mečiarove nebránia vyšetreniu vraždy Remiáša, nevzťahujú sa na tento skutok a o vražde Remiáša sa konalo až do roku 2006, teda ešte keď skončilo moje funkčné obdobie pána Hanzela, až v dobe, keď zastával funkciu generálneho prokurátora pán Trnka, bolo konanie prerušené v roku 2006, ale od februára roku 2016 sa v konaní znovu pokračuje. Domnievam sa, že tou diskusiou, ktorá má predovšetkým politické, nie právne pozadie, o zrušení amnestií, sa odvádza pozornosť od tohto konania a naopak sa vytvára dojem, ako keby sa nedalo konať, lebo sú to amnestie. Vyšetriť vražda Remiáša sa dá.